Vítajte všetci hráči a hráčky, vítam vás pri úplne novúčičkom novom titule na mojom kanáli, ktorý sa nazýva, ako sami vidíte, PC Building Simulator a samo o sebe to rozhodne evokuje to, že budeme skladať počítače. Musím povedať, že na to, že to je viac menej iba hra, tak to skladanie počítačov je to urobené v celku OK. Samozrejme, niektoré tie reálne základy, ktoré v reále robíte úplne komplikovanejšie, komplexnejšie a tak ďalej sú tu samozrejme v rámci zábavnosti zjednodušené, ale napriek tomu je to stále dostatočne zaujímavé, dostatočne dobré a ako som vravel aj v Eurotrack simulátore, môžete si tu vlastne postaviť nejakú tú svoju vysnívanú zostavu, ktorú by ste si chceli niekedy možno že kúpiť alebo v budúcnosti blízkej kúpiť a chceli by ste vidieť, ako to bude vypadať. Pretože tie značky sú tu naozaj reálne. Sú tu case, grafické karty, procesory, chladiče, rámky, dosky, káble, svetielka, neviem, aké rôzne ďalšie vetičky sú tu naozaj, tie, čo v reále existujú, môžete si kúpiť v reálnych obchodoch. Takže je to ideálne, ak si naozaj chcete povedať, ako by to asi vypadalo a koľko by to možno, že asi stálo. Samozrejme, tie ceny nie sú nejako reálne, to nie je úplne reálne, ale ten výzor rozhodne áno. Takže si plus, minus môžete aspoň pozrieť, aha, takto by to vyzeralo, toto chcem. Takže úžasná vec na to. Vrhneme sa rovno do hrania, si myslím, začneme normálne kariérou, úplne novúčičkou novou, pretože som to skúšal hrať a už niekoľkokrát ešte stále je to ináč Early Access, je to verzia, ako vidíte dole vpravo, 0.9.3.2, ale už sa to blíži úspešne do finálnej verzie 1.0. My budeme zatiaľ hrať túto verziu, ukážeme si, pridali tu niektoré nové veci od posledne, čo som hral, ktoré ešte ani ja som úplne nepreskúmal, takže som zvedavý aj ja sám. Takže pôjdeme na to, dáme rovno New Game a ideme na to. No. Moc hudby tu nečakajte, hra bude pomerne jednoduchá, čo sa týka zvukov, není tu nejaká hudba, tu mám vypnutú, keby náhodou si YouTube povedal, že zás mu niečo vadí. No, výborne. Vítajte v PC Building Simulatore. Na začiatok choďme k svojmu PC, otvorme mail a uvidíme, že tam máme vlastne mail, že máme obdržený. Čiže takto to vypadá. Vynikajúce je, že pri natáčení mi zatiaľ stále dáva 60 FPS v tomto prípade. Eurotrack mi háže pri nahrávaní o polovicu menej FPS, jak tuto samozrejme, keďže to generuje vlastne túto miestnosť iba, tak je to pomerne jednoduché grafický content, takže nie je to také náročné. Pri samozrejme, keď budeme simulovať pri nejaké grafické, budeme tu zapájať vec, to bude možno že trošku náročnejšie, ale zatiaľ je to fajn. Čiže toto je naša pracovná miestnosť, toto sa odomýka na ďalších leveloch, toto je na leveli 3, toto sa odomýka na leveli 8, toto sa odomýka na leveli 6. Máme tu kalendár, kde vlastne si môžeme pozrieť, čo všetko nás čaká. Keď sa pozrieme, tak vidíte, že 10. budeme platiť vlastne elektrínu a tieto veci a nájom platíme z toho 5. Navyše zapínanie počítačov, keby necháte zapnúť cez noc, tak samozrejme sa vám to prejaví na platbe za elektrínu a tieto veci. Čo keď budete vypínať, tá pálka bude menšia. Dobre, poďme už do mailu, normálne si klikneme ako na normálnom počítači. Hej, ďakujem, že si prevzal môj obchod za mňa. Ospravedlňujem sa, že nie je v lepšom stave. Niekoľko vecí. Spoločnosti sa nedarí príliš dobre a nie sú na bankovom účte nie sú prakticky žiadne peniaze. Nájom a poplatky za energie vlastne prichádzajú mesačne, takže ako sa to povie, si buď istý, že máš dosť peňazí, aby si ich mohol zaplatiť. Tak. Mám práve že prácu, ktorá by ti mala pomôcť s nájomným, takže pozri sa na mail, vlastne, ktorý je pod týmto mailom, že tento tu. Pamätaj používať termálnu pastu, keď dávaš naspäť procesor a dávame na to chladič. Ja skoro vždycky prácky zabúdam a potom sa počítače prehrievajú. Kto by to bol povedal? No, takže myslím si, že si vlastne pripravený. Teraz je to tvoja spoločnosť, takže ju zvládaj ako najlepšie vieš. Dúfam, že sa ti bude dariť lepšie, ako sa darí vo mne. Veľa lásky, striko, tým. PS, musel som si požičať $15 na benzín, takže máme teraz na konte nie 0, ale dokonca minus $15. Vynikajúce, vďaka striko, tým.
Je to skvelé, máme skvelého strika, čo nám to povedať. No a tu je mail, ktorý by nám mal pomôcť s nájomným. Ahoj tým, dúfam, že mi môžeš pomôcť. Môj počítač v poslednej dobe beží pomaly, teda pomalšie než bežne a myslím si, že to môže mať niečo, myslím si, že niečo dokonca, že som na niečo možno, že klikol. Možno, že na niečo, čo som nemal, možno mám vírus, hej. Čiže ďakujem, Gary. Cena práce 100 eur, budget 0, objectives, máme vlastne odstraniť vírusy na tom počítači, OK, poďme teda ku PC-čku. Môžeme dať rovno, buď tu máte, že go to PC a rovno vás tam presunie, alebo dáte iba escape a prídete vlastne tu, zoberiete ho, teraz sa mi začalo zase ovládanie toto, zoberieme si počítač, dáme ho pekne na stôl, bum. A tu nám to, keď sa na to iba ukážete kurzorom, vám ukážete, čo s tým vlastne máte robiť. Počítač musí nabutovať do operačného systému a musíme odstraniť vírusy. Ja si myslím, že poďme na to. Na túto prácu potrebujem prebehnúť vlastne vírusken, čiže antivirák vlastne skontrolovať. A zmačnite trojku, keď chcete pozapájať káble, a, čiže to je vlastne grafická karta, klávesnica, myška, do monitora a potom vlastne, aby sme mohli ešte a samozrejme napájanie, aby sme mohli počítač zapnúť. Takže poďme na to, dáme si rovno trojku a teraz si s tým môžeme otáčať, čiže tu máme káble, dáme si to ďalej. Jedno USBčko, to bude klávesnica možno, alebo myška, druhé USBčko, teraz grafickú kartu do vstup do grafiky a toto je napájanie, dáme tu. Teraz potrebujeme dať ešte dovnútra USBčko, USB drive, ktorý máme USB kľúč vlastne, aby sme mohli nainštalovať vlastne antivirák, v tomto prípade to vlastne vírus skener, čiže skenovač vírusov. To presne urobíme. Dáme si teda zase jednotku, dáme si USB drive náš úžasný, dáme ho dozadu. Teraz nám stačí zmačnúť vlastne iba P na klávesnici a mal by nám komp nabutovať, takže poďme na to. No a teraz vlastne si môžeme dať zase escape, ideme odtiaľ, počítač beží. Vznikujeme tu. Je tu Omega OS, hej, není tu Windows OS, alebo není tu, ja neviem, nejaký Apple, hej, alebo teda na Macoch, čo bývajú tie, teraz ak sa volajú tie operačné systémy tam, neviem si spomenúť, proste ani to není, není to ani Linux, nič, je tu Omega OS. Takže dáme add remove, dáme si pridať programy, dáme si virus scanner. Parádna vec. Virus skener sa inštaluje. Toto inštalácia konečne prebieha trošku reálnejšie ako kedysi. Kedysi to bolo hrozne rýchle. Teraz to trošku spomalili, aby to bolo tzv. Reálnejšie. Ináč môžete, ako vidíte dole, môžeme ísť aj do BIOSu. To si ešte pamätám verziu, kde BIOS nebol. Rozbehneme virus skener. Toto je úplne jednoduché. Samozrejme, keď sme mali antivirák v reále, tak to trvá niekoľkonásobne dlhšie. Našlo nám nejaké zjavne až 286 infikovaných súborov, čože slušné. Není nič ľahšie, ako urobiť toto. A zázračne vyvriečený počítač. V reále to samozrejme trvá mnohonásobne dlhšie a není to ani zďaleka až také jednoduché, lebo sú tam rôzne možnosti a tak ďalej, ale je to vravím v rámci hrateľnosti a zábavnosti zjednodušené tak, aby to aj sa dalo nejako vydržať pre ľudí, ktorí neskladajú počítače a nechcú sa s tým až tak do takých detailov strašne zaoberať. Výborne, toto by bolo. Virus skener mu tu kľudne nechám, nech je rád, že je rád. Vypneme kont. Vyberiem si svoje vzácne USBčko. Takže dáme dva. USBčko vonku, poodpájame káble. No a by som mohol... No a teraz môžeme smelo zobrať počítač. Položíme ho späť a teraz si vlastne ideme už iba ku mailu. Dáme collect. Áno, zvládli sme to. Sme výborní, máme 100 dolárov. Lenže mali sme minus 15, takže tak. Zvládlo si svoju prvú zákazku. Výborne, prídi zajtra do práce a uvidíš si nejaké ďalšie maily vlastne v schránke. OK, takže na dnešok je to všetko. Ja viem, že budem mať vyššiu platbu za elektriku, keď nechám toto zapnuté, ale mne sa to popravde nechce vypínať a každým znovu zapínať a znovu potom programy štartovať a podobne, takže ja to nechám v noci zapnuté a poďme tam. Poďme ku dverám. Takže tu môžem skončiť vlastne svoj deň a pokračovať do zajtrajška, sa preniesť vlastne, pretočí sa rýchlo čas. Teraz nemáš žiadne aktívne práce, ale normálne je cenné sa, alebo sa oplatíš skontrolovať si objednávky,
či keď som si nejaké časti objednal alebo niečo na zajtrajšok napríklad predtým, než pôjdem vlastne domov, či mám vlastne všetky a tak podobne. Takže poďme, dajme skončiť deň. To, čo ste počuli v pozadí, takéto klik, zjavne mi práve prišli maily. A počul som to zjavne aj doma. OK, go to work, let's go. Pozerám, aké sú tu obrázky. Celkom by som bral, keby tu som si mohol dať svoje nejaké. Teams Red Hot Reapers. Ináč toto si budeme tiež môcť zmeniť, keď budeme vlastniť 25% spoločnosti, môžem si zmeniť meno. Čože je ale zvláštne, pretože v maili mi príde, že je to moja spoločnosť a napriek tomu si ho stále zmeniť nemôžem. Trošku nedomyslené mi to príde, pretože je to moja spoločnosť, ale zrazu potrebujem mať 25% spoločnosti. Som zmetený. OK. Whatever. Ó, ale nám pribudlo mailov. Výborne. Tak, ideme semka pozrieť, to je vlastne zovčera práca hotová. Ahoj, chcem len povedať, že ďakujem za opravu môjho počítača. Bootuje o mnoho rýchlejšie, než za posledné roky. Neuvedomil som si, že tvoj strýko odišiel. Vypadá to, že obchod je vlastne v dobrých rukách. Ďakujem opäť, Gary. Gary, není problém. Pozrieme si ďalší mail, aký máme. Ahoj, moja grafická karta sa zjavne upiekla sama od seba a ja potrebujem, aby si ju nahradil s nejakou, buď rovnakou, s rovnakou, a je to prakticky Nvidia GTX 970, jednu možno, že práve z tých Shin Ones, Shin je značka, tuto v tejto hre to není úplne, sami dať, že reálna, aspoň neviem o tom, že v reále nejaký Shin značka existovala, toto reálne není, ale ostatné značky sú tu reálne. Môžem ho vlastne doniesť kľudne zajtra, hneď ráno. Hej, není problém, máme vlastne nahradiť grafickú kartu. Najlepšie GTX 970, tú Shin, čo tam zrejme má, takže pozrieme sa dole. Hej, toto sú zlomené časti, dáme jasne, že to akceptujeme, není problém. Čiže tu je vlastne to, že zajtra mi to donesie, ja si môžem dopredu objednať časti, to si za chvíľku objednáme. Ďalší mail tu máme od nejakého Sherman Dental, hello, zavina Sherman Dental. Sherman Dental, bože, to je mail. OK. Ahoj, mohol by sa pozrieť na moje PC, prosím. Nebeží nejako dobre a nebeží až tak dobre, ako keď som ho prvýkrát kúpil a asi som nedával na ňo práve najlepší pozor. Vypadá trošku špinavý. Mohol by si sa na ňo ešte raz pozrieť? Ak môžem, tak ho prinesiem dnes večer a bude pripravený pre teba ráno. Ďakujem. Paul Sherman. OK. Práca, cena práce 100. Budget 0. Chce odstraniť vírusy a vyčistiť vlastne prach z neho. Takže hej, není problém, veľmi rád. Super pohodová pratička. A posledný mail je tu od nejakého gvaltera, rangemail.com. Viac miesta na mojom počítači. Ahoj, potrebujem viac miesta, aby som mohol zalohovať svoje súbory. Mohol by si nainštalovať 500 gigový disk. Prinesiem ho hneď, ako sa bude dať. Thank you, Gemma. OK, není problém, jasné, máme nainštalovať 500 gigový Mortony Exit Store chce. OK, to je prakticky tušený ten najlasnejší, čo tu je. Cena Labor 200 budget je 50. OK, dobre, môže byť. Hej, takže máme. Takže máme, ideme si pokúpiť, ideme kúpiť, tu ideme teraz do obchodu, normálne. A chce vlastne GTX 970. Takže kľudne si naťukáme GTX 970 a chce Shin Gamer, takže, alebo lepší. Keď si, že mu stačí Shin Gamer, netreba žiadne XL-ka, dáme AdtoCard. Potom tento tu chce vlastne iba odstraniť vírusy a vyčistiť prach, čož není problém, to je v poriadku, na to nepotrebuje nič kúpovať, tu chce 500 gigový Mortony EZ-ko. Takže keď si dáme home späť a dáme si 500 giga, Mortony EZ Store 500 giga, add to card. A teraz dáme Vive card. A tu si môžete vybrať, kedy chcete, aby vám to prišlo. Môže vám to prísť hneď ešte aj v tento deň dokonca, ale poplatok za to je $100 navyše, keď v ten deň chcete, aby vám prišla zákazka. Keď chcete zajtra, na ďalší deň, aby prišla, tak je poplatenie za 30 eur stojí dopravenie vlastne, a keď chcete do 3 až 5 dní, tak je to 10 eur. Keď vás nenahajú zákazky, je to v poriadku toto, ale ja väčšinou vždy používam next day alebo same day. V tento prípade dáme next day, nech nám to príde zajtra. Keď mi dopracuje, príde nám grafická karta a príde nám disk. Dáme buy. Máme viacej.
prekročili sme náš budget a teraz nám prišlo vlastne z banky, že cený zákazník, Hirad Megacorp, vieme, že život vždy nebeží nejako moc hladko, tak sa snažíme, alebo poskytneme vám zadarmo prečerpanie pre našich zákazníkov ich účtov. Vaše prečerpanie, váš limit prečerpania je vlastne $1,000, takže do $1,000 môžeme prečerpať, sme v minus $260, skvelé. To mi normálne pletie, možno, že rozprávam moc rýchlo, ak rozprávam moc rýchlo, prosím vás, dajte mi to vedieť do ďalšieho videa, lebo sa mi zdá, že chcem podať veľa informácií a tým pádom veľa rozprávam. A rýchlo hlavne, takže ak by nestíhate, ak sa vám zdá, že moc idem, jak verklík, tak mi to prosím vás napíšte, ja sa posnažím spomaliť, aj teraz to skúsim zase trošku ukľudniť, lebo mi príde, že valím ako blesk. Dobre, to by sme mali, takže to teraz už viac neurobíme, môžeme ísť skončiť deň. No a teraz nech prídeme do roboty a prišli nám počítače vlastne, tu máme časti, vidíte, prišla nám grafická karta, prišiel nám disk, super. No a začneme, nainštalujeme rovno disk, ten 500 gigový, čo chcel. Vybavíme tú zákazku, takže si, počkaj, urobíme to najskôr to. Vidíte, pekne už odmontováme, tak to máte, že rôzne skrine majú rôzne samozrejme časti, ako sa montujú. Toto je aká značka, to ani neviem popravde, ale dobre, tuto chcel vlastne disk. Čiže v tomto prípade disk sa nachádza, bude sa nachádzať tu. Neviem, či musíme aj toto odmontovať. Áno, našťastie áno. A takisto zadnú stranu, pretože tam sú káble. Tu je napájanie. Tuto je disk. A my sa potrebujeme k tomuto šuflíku dostať. Čiže teraz tam potrebujeme nainštalovať disk. Čiže si vyberieme... Disk je vlastne storage. Klik, dáme 8. Install HDD. Šuflík zavrieme. Teraz dáme káble, zapojíme napájanie a zapojíme dátový kábel na dosku semka, tak, keďže je to, už to nie sú ID káble, ale sú to SATA káble, tak sú to tenulinké kábliky, jednoducho zapojiteľné, super vec. Výborne, toto by sme mali, môžeme tam teraz nainštalovať späť tu jeho bočný panel, pretože ten už je OK. Takisto namontujeme túto krytku. Super. Môžeme kľudne dokonca nainštalovať toto. No a už len to zapojíme. A vlastne teraz pripojíme už iba káble, takže pripojíme grafickú kartu. Pripojíme myšku a klávesnicu. A pripojíme napájanie, aby sme mohli pustiť. Bum. Dáme rovno pečko. Uvidíme, čo nám to bootne do OS-ka. Výborne, nabehlo nám to do OS-ka, skvelé. Môžete vypínať než komp, buď to dáte znovu semka, že dáte shutdown, alebo vlastne to je ideálne. Môžete urobiť tak, alebo prípadne semka vlastne na tej krabici vlastne dáte iba pečko, zmačknete, ono sa vypne okamžite, čože vlastne vo výsledku v reále, keď to spravíte, ovšem to neodporúčam, pretože si to vlastne ako tvrdý reset a škodí to vašemu disku. Hlavička disku proste preletí a môžete si poškodiť disk, takže v reále toto takýto systém neodporúčam, že by ste mali okamžite vypnúť, vždycky vypínať cez systém, kým sa dá. Tie káble takisto teraz by som nemusel odpájať ručne, ale keďže budeme, jak sa slúši a patrí poriadny, tak ich odpojím pekne takto. Môže sa stať, že niekedy ich neodpojím úplne tak, pretože keď rovno zoberiem, tak tie káble sa odpojú automaticky, ale budem zatiaľ šikovný a slušný. A tu chce grafickú kartu, hej, není problém, poďme na to. Namontujeme grafiku. Takže opäť odmontujeme zo skrinky bočnú stenu. A semka to je. Grafickú kartu má tu. Toto je tá grafická karta. Potrebujeme túto krytku, ktorá vlastne ju tam drží aj zvonku. Odmontovať pekne, vybrať grafickú kartu. Táto nemá napájanie. Grafické karty mávajú normálne, tie silnejšie majú aj napájanie, ale tie slabšie im stačí napájanie z PCI Express slotov v dnešnej dobe, čo niektoré tie káble nemajú, to si potom tiež ukážeme, a niektoré tie silnejšie, ktoré potrebujú viac energie, majú ešte aj káble, táto nemala, lebo je stačí z PCI Expressu brať napájanie. Grafická karta, tá je jeho zlá, my mu tam dáme novú. Vidíte, tu žiadny kábel není. Väčšinou tie silné karty, keď uvidíte, tu budú mať normálne pekne zdierky na napájanie.
na dostatočné ďalšie káble zo zdroja, vlastne to si všetko ešte potom ukážeme. Dobre, teraz zavrieme toto tu znovu. Zašrobujeme to poriadne, paráda. Dáme mu tam ešte bočnicu. Nech je spokojný a šťastný, nech to tam všetko má. A teraz ešte potrebujem pozapájať opäť káble, takže USBčka, myška, klávesnica. Dáme tam grafickú kartu, dáme tam napájanie, aby to išlo. Opäť rozbehneme, rozmýšľam, aká je to skriňa. Nemám šajnu. Výborné pozadie. Dobre, toto by sme mali splnené. Čo vám to, ako vám to ukážem, že vlastne ako sa tie káble proti, teraz ich tam zapojené. Mal by som ich ručne odpojiť, ale koľkokrát stačí, keď iba urobíte toto. Hej. Zatiaľ neviem, ako to vyriešiť do jednotky, teraz mi to odpojilo káble napriek tomu, že ich nemusím odpájať manuálne, ušetríte čas. Ale budem sa teraz, vždy sa snažiť budem odpájať manuálne, aby som to robil správne, ako sa má. A tento vlastne chcel odstrániť vírusy a vyprašiť komp. Perfektne, to je super čistý komp. Čiže chceme vlastne, dobereme stlačený vzduch a ideme čistiť. Zobral som ju? Zobral som ju, tak čo je? Aha, musíme, čože je tiež na čudné, lebo toto je tiež novým pečom, upravili to, že musím tú bedňu otvoriť, čo dáva logiku, ale koľkokrát tá bedňa je zvonku, vidíte, zaprašená a musím otvoriť, aby som vyprašil alebo vyčistil ten prach, ktorý v nej je, takže nedáva to niekedy trošku zmysel, lebo keď je zvonku prach, trebalo by je zvonku to vyfúkať, ale dobre. No a čistíme, čo sa dá. Vidíte, už to trošku tmavne, už ten prach odchádza, takže sa snažím. Není to úplne takisto reálne urobené, lebo vidíte, že tie časti fungujú zvláštne. Hej. Už je to očistené, mi ukazuje na pravej strane, že je zelené, ale dobre, ešte ako keby som v reále mal, tak by som to musel všetko postupne pekne, ešte z druhej strany by som to musel otvoriť. Hej, tak to samozrejme opäť v rámci zabavnosti, tak trošku je to urobené, aby to bolo lepšie a plynulejšie. Čiže toto máme a ešte, takže môžem mu dať späť kľudne bočnicu, bo tam už nevymyslím. Hej, ako bočnicu som dal preč, tu som vôbec nevyfúkal, je čistá. Tu sa dejú zázraky, čo vám poviem, čo sa chytím, zázraky sa dejú, čo na to sa nič nepovedať nedá. Hej, takže USBčka, nahádžeme klávesnicu myšku opäť, toto je HDMIčko. Napájanie, ešte tam dáme USBčko, pretože chce nahodiť vlastne antivirák, skontrolovať mu to s ním, či tam proste má nejaké nepríjemné programy, súbory, čokoľvek. Ideme sem, dáme pridať program, dáme vírus skener. Je to v rámci zábavnosti, dynamiky, jednoduchosti, sú tu niektoré kroky výrazne zjednodušené. Ale stále natoľko sú stále dosť príjemné, že sa to stále dá nejako si užiť a rozhodne sa dá aj v reále potom niektoré tie veci v poriadku fungovať presne podľa nich, ako fungujú tu. Nie všetky, ale niektoré rozhodne sa dajú. Počítať si podľa nich si myslím sa dá naučiť tiež skladať, len si musíte trošku potom popozerať, že čo ktorý kábel vlastne kam ide, čo vlastne znamená, ale ten zvyšok sa nejako dá. Naozaj sa dá na tom tu naučiť celkom aj skladať pomaly, ale isto počítače. Celkom dobrý začiatok, že si to vyskúšate takto na nečisto a nejaká tam tá šanca, že sa niečo rozhodne naučíte, rozhodne, ale potom v reále rozhodne veľmi, veľmi opatrne, pretože v reále samozrejme tie časti stoja kopec peňazí a veľmi ľahko sa lámu, hej, sa môže stať, že sa zlomí čokoľvek alebo niečo a to by ste rozhodne za nejaký komponent, ktorý vás stal 100 eur alebo podobne, rozhodne moc asi nechceli. Výborne, takže máme hotový, je tento komputer, perfektné. Takže máme všetky tri zákazky na dnešný, sme mali hotové. No a môžeme teraz to pekne odklikať, takže chcem collect, áno. Jedno hotové, druhé hotové. Výborne, tretie hotové. Vynikajúco, zvládli sme to, dnešný deň nám vyšiel vynikajúco, prišli nám ďalšie dva maily. Sme vylevelovali, ináč levelujete tu, vidíte, tu máme level 2 už hore, vedľa peňazí. Mali sme level 1, teraz máme level 2 a pri každom leveli sa nám odomykajú nové časti v obchode. Teraz sa nám odomkli, ako vidíte, Zotac, GeForce GTX 1050 Titanium, Overclocked Edition. To je naozaj reálna značka Zotac, takže to už je paráda, už začne reálne značky. Ďalej som odomkol 6. generáciu Intel Core procesorov. Odomkli sme ramky s frekvenciami 2666 MHz. Auto Connect tu som odomkol, čo je skvelá vec, možno si ho kúpim.
Ale zase, alebo možno, že nie, lebo zase reálne je, že si naozaj tam tie veci zapájam, takže to asi možno, že nie. V obchode sa objavili ďalšie tieto komponenty, ako vidíte, Corsairy, Intel Core procesory, hej, autokonektúly, Silverstoneové krabice, rámky, hlavne rámky, vidíte, tu je veľa rámiek, hej, rámky. Takže toto sú, tuším, že bedne, vlastne casey, to sú procesory, 6. generácia, i7, i5 a tak ďalej, 6700. Takže dosť veľa vecí sa nám odomklo. A ako budeme vrajmi levelovať, budeme sa domýkať viac a viac. A teraz to by sme mali mail. Dobre. Ináč v obchode si môžeme kúpiť, ukážem vám to semka, jo, tuto. Si môžete vlastne kúpiť ďalšie programy, hej? A ďalšie, vidíte, sa odomýkajú potom ďalšie, na level 3 sa odomkne Bungle, to je, tuším, že program, kde vlastne si môžete prečítať recenzie zákazníkov na vás, akí boli vlastne s vami spokojní, to je tiež novinka. Nový USB kľúč, ďalšie si môžete odomknúť, Quick Cable Tool, Quick Screw Tool, OCCT na overclocking, môžete si odomknúť veci. Dokonca už môžem predávať aj použité veci, skvelá vec. Úžasná vec, teším sa, dokonca kupovať, paráda, bude fun. Tuto tiež neviem popravde, čo je unlock. Sú tu veľa nové veci, ktoré som ešte nevidel, takže som pomerne fakt rád. Takže vidíte, tu dokonca budem mať aj vodné chladenie, budem môcť inštalovať, to som tiež ešte nerobil, to bude pecka, na to sa teším, to bude fun. Vytopím komplet komp, to bude zážitok. Takže, keď sa pozrieme, sem tam máme tie grafické karty, hej, vidíte, tu je EVGA, Gigabyte, MSI, hej. Zotaky nám pribudli, nejaký Zotak tu je, Zotak by tu mal byť. DVL mi nič nehovorí, ale Zotak, vidíte, že tu je Zotak, čiže reálne značky, hej. To sú teda tie Mortony, ale pribudnú čoskoro na ďalšom leveli aj Asusy, MSIčka, aj EVGA, takže bude naozaj sranda, bude zábava, bude paráda. Fakt sa teším. Dobre, takže toto by sme mohli na dnešný deň, pôjdeme ho teda úspešne uzavrieť. Dáme koniec dňa. Výborne. A pozadí zase zvuky piling, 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 čiže zase nám prišlo niekoľko mailov nám prišlo. A čo nám to prišlo? Ďalšie maily na ďalšie práce. Ja si myslím, že to si môžeme teda nechať do budúceho natáčania, do ďalšieho dielu, si necháme ďalší deň. Vidíte, že tu tej práce máme pomerne... Vyzerá, že dosť. 4 zamestnania, 4 nejaké kompy nám asi prídu, alebo niečo, čož aspoň takto z bežného pohľadu vyzerá, že to môže byť zaujímavé a fun. Takže bude zase čo robiť. Takže necháme si to na budúce. Ja dúfam, že sa vám teda toto prvé video z PC Building Simulatoru páčilo. Viem, že som rozprával asi možno, že trošku rýchlo, trošku veľa, lebo som chcem vám povedať veľa informácií aj o tom, čo v reále robím, lebo ja počítačom mňa baví skladať aj v reále, takže mňa to fakt zaujíma a chcem aj vysvetliť niektoré veci, ktoré môžete aj v reále naozaj tak urobiť. Tak ak rozprávam rýchlo, prosím vás, napíšte mi do komentárov, skúsim sa to nejako obmedzovať, len niekedy je to v tom zápale toho, že vám chcem podať tú informáciu. Trošku ťažké, ale budem sa snažiť. Takže ja dúfam, že ste si z tohto videa aj niečo možno odnesli do naozaj reálneho života, lebo vravím, podľa tohto sa naozaj niektoré veci, rozumiem, dá sa aj v reále podľa toho skladať počítače, myslím to úplne vážne, dá sa z tohto niečo naučiť a keď sa pochytíte z tohto niečo, tak môžete aj v reále to skúsiť, ale rozhodne vravím ešte raz opatrne, žiadne rýchlo a na silu. Tieto techniky pri skladaní počítačov nefungujú, radšej pomaly a opatrne, lebo tie časti v reále stoja peniaze, tuto je to vlastne, že zadarmo. Jaj. Takže tu sa teda rozlúčime, budem sa na vás tešiť rozhodne pri ďalšom dni v PC Building Simulatore, dúfam, že si zase fakt sa naučíme možno, že niečo nové, zase vás možno niečo nové naučím, samozrejme, že niečo dome dozviete, čo je v reále budete môcť uplatniť a tak. Takže ja sa teším na vaše komentáre, na vaše pripomienky, názory, teším sa na vás, na vaše ohlasy, ako sa vám táto hra páči, čo na to hovoríte. No a vidíme sa pri ďalšom videu, či už na PC Building Simulator alebo akúkoľvek inú hru. Rozhodne sa môžete tešiť ešte minimálne na jednu novú hru, minimálne na jednu. Takže ja sa na ňu teším, uvidíme sa rozhodne pri nej. Ja vám teda zatiaľ prajem krásny deň, krásny večer, v akokoľvek čase pozeráte toto video. Užite si teda zvyšok dňa, večera, čokoľvek. A vidíme sa, ešte raz hovorím, pri ďalšom videu. Takže moje staré známe, hrajte sa, majte sa, bavte sa, užívajte života a zatiaľ na videnú a počutú.
Čau, čau.